Pani Lénová, poviem vám to úplne bez servítky. Priviedli ste Európsku úniu nielen ku krachu, ale aj k celosvetovej potupe. Váš Green Deal, ktorý ničí európsky priemysel, je terčom nie obdivu, ale posmechu v celom svete. Zo západu si Spojené štáty s Európskou úniou zametajú ako chcú, z východu ste sa rozhodli namiesto spolupráce uprednostniť vojnu a namiesto európskej expanzie na juh do Afriky ste sa rozhodli priviesť Afriku do Európy. Skrátka celé naopak. A teraz tu voláte po silnejšej a sebavedomejšej, suverénnejšej Európe. A vaši progresívni kolegovia včera tu aj prijali uznesenie na podporu európskej demokracie, aby v eurovoľbách mohli voliť už aj 16-ročné deti a aby boli kandidátne listiny povinne genderovo vyvážené, to znamená polovica žien a polovica mužov. No som si istý, že keď túto rozhodnú feministickú reakciu Európy uvidí Putin a Trump, tak prásknú. Ale nie od strachu, ale od smiechu, pretože taká je kvôli vám celá Európska únia, krachujúca a smiešná.